Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám iba jeden život, žiadnu nápovedu, žiadne ovplyvnenie. Pokúsim sa získať životy, ak prejdem túto časť. No, ktorá kocka vznikne zložením? Môžem dostať hneď vedľa toho takúto. To sa dá dať jedne oproti. Tieto dve spolu byť nemôžu. Tieto dve áno. A na vrchu zelená môže byť. Tieto dve žltá a táto sú oproti. Pri sebe sa nemôžu dostať. Takže tieto dve sú oproti. Ideme na Ečko. Také tu ani nie je. Bčko. Tak dostanem vedľa toto. No to by som ohol. Tieto dve dostať vedľa seba. Dá sa to? Ohnem. Myslím, že sa to nedá. Toto s týmto. Vedľa seba môžu byť. A táto s týmto musia byť oproti. To mi zostaje jedne F-ko. To môže byť F-ko. Dobre. A teraz ide veľmi dôležité, veľmi ťažké. No, koľko trihuľníkov vidíte? Jeden veľký, potom druhý, takýto veľký, nie, ideme, jeden veľký, potom môže byť takto druhý, takto tretí, jeden, druhý, tretí. Potom 4, 5, 6. Jeden veľký, po dvojici a 2, 3. Tam nie je čo na výber, 4, 5, 6. Pri každom by to malo byť tak 6. Tu ich je 6, aj pri tomto 6. Tento 1. Potom 2, 3, 4, 5, 6. 6, 6, 6, 6. 6x4 je 24. Také to ani nie je. Ten 25. niekde musí byť potom. A dám 25. Dobre. Amonit. Sú skamenelý mekýš. Amonit by to mal byť. Super. Toto som potreboval. Takže video nebude také krátke ako minulé. Kde som na akej úrovni? Strebornú, tam sa dostanem, na zlatú 208 bodov, no tam sa nedostanem. Ideme pozerať, takže žiadne číslo, nebude tam sedmička, nebude tam trojka, nebude tam osmička. Jedno číslo je správne a na špatnom mieste, takže niekde tam bude určite 0. A 0 máme iba tu, 062. Rovnaké rybičky. Táto nie je, táto s touto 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 jedna nie je, druhá nie je, takže iba jedna. Jama a kývadlo po najstarší kamenný most je v Písku. Tomáš Werner. Skoky na lyžiach. Krasokorčuľovanie. Tomáš Werner. Krasokorčuľovanie. Jeden život. Fuč. Kiklop má jedno oko.
rozprávková kniha, Devatero pohádek, aj Hordubal by som dal. Živočích, ktorý prenáša pel z jednej rastliny na druhú, sa nazýva opeľovač.